darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti. A zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Ženský vtip. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. Kedysi, ale nebodaj i to bolo už dosť dávno, bývali na jednom dvore dvaja, chudobný a bohatý. Chudobný mal iba jedno prasiatko a ani tomu nebolo čo podhadzovať. Bohatý mal tých ošípaných zo 10. Často im podhadzoval jačmeňa, aj z válova mali vždy čo logať. Pretože to bolo na jednom dvore, prasiatko aj 3 razy do dňa dobehlo medzi čriedu bohatého gazdu a uchytilo si jačmeňa, nalogalo sa z válova. Raz to už boháča domrzelo, schytil kyjanicu a prask prasa po čele. Hneď sa zvíjalo v prachu a bolo po ňom. Chudobný človek sa šiel žalovať k stoličnému sudcovi, aká škoda sa mu stala. Bohatý sa bránil, aká škoda sa aj jemu robila a nechcel za prasa zaplatiť. Pán stoličný ich nemohol rozsúdiť. No dobre, povedal na ostatok, stala sa vám škoda obom a náhradu dostane ten, kto z vás zajtra ráno uhádne, čo je najtučnejšie, čo je najrýchlejšie a čo je najčistejšie. Obaja prišli domov s oveseným nosom. Bohatého privítala žena. No, čože chodíš ako oparený? Ech, daj mi pokoj aspoň ty, odvrkol jej. Veď by to ani čert nevymyslel. Hádanky ti nám zahádal. Vraj tomu dá za pravdu, kto ich uhádne. Akéže hádanky? Spytovala sa žena. Vraj, čo je najtučnejšie, čo najrýchlejšie a čo najčistejšie? Nuž, ale na tom si hlavu lámeš, ty trubiru jeden. Veď si si to hneď mohol domyslieť. Čože by bolo tučnejšie, než naša krmnica, ktorú už 3 roky krmíme? Čo by bolo rýchlejšie, než naše kone, čo ich každý deň obročíme? A čo by bolo čistejšie, než naša studňa, do ktorej každý rok vsypeme 2 centy soli. A veru, pravdu máš, žena moja, vyjasnila sa boháčovi tvár, ani čo by už aj ten súd vyhral a pán ho po pleci tľapkal, že je múdry človek. Keď chudobný vošiel do izby, vstala mu od stola v ústrety jediná 16-ročná dcéra. Hneď mu na očiach videla, že je zle. Nuž, čože vám je, otec? Bol by to hrom, nie robota, ak by ste ten súd prehrali. Prehrať som ešte neprehral, ale ani neviem, či vyhrám, odvetil jej otec a rozpovedal dcére celú vec. Nič sa nebojte, otec, ja si to do rána premyslím, povedala dcéra. A s tým si ľahli spať. Ráno dcéra iba voľačo pošuškala otcovi do ucha a ten hneď šiel pred stoličného celý vytešený. Tam čakal už aj bohatý a hrdo sa postavil prvý do radu. Oj, ale by ste videli, ako sa utiahol, keď pán stoličný na jeho odpovede len to riekol, aby mu s takými pletkami ani do domu nechodil. Nuža ty, čo si vyhútal? Obrátil sa k chudobnému. Nuž, prosím, pán urodzený, ja len tak poviem. Najtučnejšia je naša matička zem, lebo z nej všetci žijeme.
Najrýchlejší je mesiac, lebo každé 4 týždne zem i nebo obehne. A najčistejšie je slnce, lebo stále rovnako pekne svieti. Chlapci, potľapkal ho pán stoličný po pleci. Tento tvoj bohatý sused veru nemal právo pre trocha jačmeňa zabiť tvoje prasiatko. Ako náhradu ti dá tú tučnú krmnicu, ktorú už 3 roky krmí. Tým sa súd skončil. Bohatý hrdoš odišiel ticho, ani ho nebolo počuť. Veru sa mu ani nesnívalo, že ho pán stoličný tak zahambí a ešte mu aj od tučnej kremnice utrie ústa. Ale keď sa chudobný poďakoval za rozsudok a odchádzal, pán urodzený ho zavolal naspäť, vraj ešte na slovíčko. Ty, povedal mu sudca, ty si odpovede na tie hádanky nevyhútal sám. Nad tými si už mnohí múdri ľudia lámali hlavy a nič neuhádli. Povedz mi hneď a zaraz, kto ťa to naučil? Chudobný nemal čo tajiť. Povedal hneď, že jeho vlastná dcéra si to tak cez noc premyslela a ráno mu do ucha pošepkala. No, keď ty máš takú múdru dcéru, sudca na to, na, vezmi jej túto hrst ľanu, práve mi ju prvú z poľa doniesli. Nech mi ju do 3 dní vyčistí, urosí, usuší, vytrie, vyhladí, vyčeše, spradie a spriadze plátno utká a vybielí. Z toho plátna nech mi ušije peknú bielu košeľu na sobáš. Ak to urobí, ju si povediem na ten sobáš. Ale ak to neurobí, budem s ňou zaobchádzať ako s takou, čo sa mi miešala do práva a porušila môj súd. A teraz sa mi už ber z očí. Ej, veď sa aj poberal, radšej nemal na ten súd nikdy chodiť. Z hrsti ľanu vyhotoviť celú pánsku košeľu a to ešte za 3 dni. Či to kto slýchal? Ale keď doma dcére všetko rozpovedal, nerobila si z toho nič. Len odlomila zo stromu jeden jediný výhonok a podala ho otcovi. Vezmite, otec môj, a choďte ešte raz k tomu pánovi, povedala. Že mu odkazujem, aby mi z tohto prútika vyhotovil praslicu, vreteno, kolovrat, motovidlo a krosná. Ak mi to do rána spraví, tak mu ja do 3 dní tú košeľu donesiem. Milý pán iba teraz vedel, s kým si začal. Ako áno, ako nie, to my nevieme. Dosť na tom, že jej vyhotovil všetko, ako mu odkázala. Potom mu už aj ona na 3. deň poslala svadobnú košeľu. Dobre, povedal stoličný otcovi. Keď je tá tvoja dcéra taká majsterka, nech už príde na sobáš. Ale nech príde takto. Ani vo dne, ani v noci. Ani pešky, ani vesky, ani nie na koni. Po ceste, aj nie po ceste. Ani oblečená, ani nahá. A nech mi pritom donesie dar i nie dar. Ej, toto mu ešte len bolo treba počuť. Otec iba krútil hlavou, ale dcéra ho upokojovala, aby aj toto nechal len na ňu. Pán už od tej hodiny ani neodišiel od obloka, čo ju jednostaj vyzeral. Nevedel sa už dočkať, lebo počul, že široko ďaleko niet krajšej dievčiny. Na 3. deň ráno ešte všetko spalo, lebo práve len začínalo svitať. Milý pán už stál v otvorenom obloku. A čo vidí? Mladá dievčina ide k jeho kaštieľu, a to veru takto. Ani vo dne, ani v noci, lebo bolo na svite. Ide si ani pešky, ani vesky, ani na koni, lebo sedela na capkovi, ale ešte nohami aj na zem dostupovala. Šla aj po ceste, aj nie po ceste, lebo cap kráčal koľajou. Bola ani oblečená, ani neoblečená, lebo mala na sebe sieť
prepásanú iba zásterou. A na lone mala voľačo zakryté, aký ste ten dar aj niedar. Pán jej hneď poslal v ústrety komorné s krásnymi sobášnymi šatami, aby mu už len v tých priniesla ten dar aj niedar. Krásna ako ruža v puku, vstúpila dievčina do izby a podávala mu dva holúbky. Keď ich chcel vziať do ruky, pustila ich. Strepotali krídlami a uleteli otvoreným oblokom do šírého sveta. Tak mu podala dar aj niedar, lebo ich mal, ale hneď na to ich už nemal. No, duša moja, povedal pán, od tejto chvíle sme svoji. Ale ty si veľmi múdrá a ja tiež mám svoj rozum. Uznáš teda, že by nebolo dobre, keby si sa mi aj naďalej miešala do mojej roboty. Preto ti ešte pred sobášom pripomínam, aby si sa nikdy nezastarela do mojich súdnych vecí. Ak by som čo len najmenšie zbadal, ešte v ten deň by som ťa odpravil z domu. Ona na to privolila a tak šli rovno pred oltár. Ako tie holúbky v páre, tak si žili, kým sa ona nezastarela do jeho sudcovskej roboty. Ale čo sa malo stať, to sa stalo. Prišli raz pred súd dvaja pocestní. Jeden hnal z trhu stádo koní, druhý čriedu volov a nocovali jeden vedľa druhého. V noci sa koniárovi ožlebila kobila a žriebe sa zatáralo medzi voli. Voliar našiel žriebe pod volom a nechcel ho tamtomu prepustiť. Pán stoličný prisúdil žriebe voliarovi, lebo ten, hádam, lepšie vedel kapsu mastiť. Nech čerti uchytia takúto pravdu, tudral si popod nos namrzený koniar, práve keď ho pani stretla na dvore. Čože vám je dobrý človek? Spýtala sa ho. Nuž hľa, vidíte, pani moja, prišli sme sem po pravdu a tu je pravda taká, že sa ožrebil vôl a nie kobila. A všetko jej rozpovedal. No netrápte sa nič, dobrý človek, upokojovala ho pani. Len spravte, ako vám poviem, a všetko bude dobre. Popoludní pôjde môj muž tamto na lúku vedľa potoka na prechádzku. Vy si vezmite kosu aj rybárskú sieť. Keď dojde až k vám, vezmite kosu a koste vo vode. Potom vyskočte na breh a robte so sieťou tak, ako by ste v tráve chytali ryby. Keď to zazrie môj muž, zastarie sa do vás a vynadávam do oslov. Vy iba toľko povedzte. Jaj, pán stoličný, skôr sa stane to, že ja vo vode nakosím trávy a v tráve nachytám rýb, ako to, že by sa vôl ožrebil. Povedzte mu to a uvidíte, žriebe bude vaše. Ale že ma pre Boha nevyzraďte, lebo by som v jeho dome viac neobstála. Vidíte predsa, že vám len dobre chcem a pravdu hľadám. Povedala a bežala dnu k mužovi. A takou nevinnou sa robila, ako by o ničom nevedela. Podvečer si pán vyšiel na prechádzku. A čo nevidí? Toho koniara, ako vo vode kosí a v tráve nadstavuje sieť na ryby. Čo to tu robíš naopak sveta, ty osol? A on mu smelo. Darmo vy mne, pán stoličný, do oslov nadávate. Skôr sa môže stať, že ja vo vode nakosím trávy a v tráve nachytám rýb, ako to vaše, že by sa vôl ožrebil. Ako to povedal, pánovi hneď svitlo. A hneď aj vedel, k tomu to mohol poradiť. Nuž tak, ty sa opovažuješ môj súd prevracať, pustil sa doňho. To nevyšlo z tvojej hlavy. Povedz zaraz, kto ťa to naučil. Ale veď, pán stoličný, nuž, veď sa už zamotávaš. Nevieš hneď von s pravdou? Povedz, lebo žriebe nedostaneš. Však ti to poradila moja žena. Keď už nevedel, ako von z konopí, priznal sa koniar, že to veru pani urodzenka tak nasnovali.
No vidíš, povedal pán, nemusel si toľko zatlkať. Aj tak som to hneď vedel. Teraz chod za tým voliárom, aby ti žriebe dal hneď naspäť, že mu to prikazujem. Či vieš? Viem, prosím, pán urodzený, poskočil si koniar a bežal naradovaný po svoje žriebe. Ale pánovi tomu veru žilky neveselo hrali. Radšej by sa dožil neviem čoho, ako práve tohto. Lebo svoju milú, hrkútavú hrdličku mal čoraz radšej. A teraz, ak si chcel stáť v slove, inšie mu neprichodilo, len ju poslať preč. A veru jej to aj povedal hneď, keď sa vrátil domov. Vezmi si, čo je ti tu najmilšie, a choď mi z domu, prikázal jej. Ona mu neodvrávala, iba to si vyžiadala, aby mu ešte naostatok smela pripraviť dobrú večeru, aby spolu ešte raz povečerali. Pán privolil. Večera bola chutná a dobré vínko k tomu. Sama mu ho nalievala ešte naostatok a milý pán sa veru pozrel džbánu až na dno a zaspal. Mohol by z neho aj pásy drať, neprebudil by sa. A pani mala už pripravený koč. Dala pána doň posadiť, sadla si k nemu a kázala zatiahnuť rovno na otcov dvor. Zoskočila z koča, odoslala svoju sedliacku posteľ a muža si do nej uložila. Ráno si urodzený pán stoličný pretiera oči, kde je, čo je. Vari sa jeho pánska komnata premenila cez noc na sedliackú izbu? Tu ona prišla k nemu a prihovorila sa mu. Však si dobre spal, môj milý. Vidíš, dobre sa spáva aj v sedliackej izbe. A veru nám tu bude dobre. Môžeme tu zostať hoci aj navždy. Nuž ale ako to? Čo si to so mnou porobila? A či si zabudol, môj milý, že si ma včera večer odpravil z domu? Dovolil si mi vziať so sebou, čo mi je najmilšie. Vzala som si teba. Žene teda nik neprejde cez rozum, povedal pán. A bolo zase všetko dobre. Vrátili sa, aj otca zobrali so sebou. Pán si ešte len teraz hrdo viezol svoju nevestu do domu. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.